Już tam piję, ja welu. A welu. Moje. Sú či spomínate niekoľkokrát atraktivita, zvyšovanie pozornosti, čo logicky sa preklopí. Ja velu. Na olympijské hry sa sústredila pozornosť aj preto, že rezonovali problémy a začali rezonovať problémy svetovej politiky. A nielen to, čo si my myslíme, že rivalita východu aj západu, ale aj možno politické problémy v rámci západu, možno Blízkeho východu, prečo sa stali olympijské hry aj arénou takých politických postojov, názorov. Veľkého. Ako to si práve preto, že boli také Mol. tak tí boli atraktívnejšie. Tak vymol. A nielen pre politikov, ale pre politických. Tie olympijské hry sa viackrát stali arénou politického boja. Som dostal párky. 1920 poprvé sa tam neboli pozvané tie štáty, ktoré rozputali vojnu a ktoré napokon... Ten je taký vytočený. Áno, ale neboli proste pozvaní ako vidíte, najmä vtedy v 20. bola olympiáda Ten tiež. a Belgičania sa stali Mám prvou obetí, veľa. čiže oni odmietli pozvať tie krajiny, Mám veľa. v 48. Ja nie. zase neboli výnici v druhej svetovej vojne pozvať tie krajiny. V 56. na nástupu Dám si tu. sa stalo to, že nastúpila výprava Tajvanu a napríklad Čína sa vzdialila z olympijského do roku 80 bola mimo, najľudnatejšia krajina sveta v tom čase. Asi pred olympiádou sovietská armáda vtrhla do Maďarska, utopila v krvi budapešťanské povstanie alebo maďarskú revolúciu, ale išli obidve výpravy tam. Tam sa stalo potom v 56. taká vec, že vodopolový zápas sovietský z Maďarsko a ten sa premenil normálne gladiatorskú arénu. Že tam došlo k krvavému súboju, doslova bazén bol zaplavený krvou, až rozhodčia museli predčasne ukončiť Maďari, napokon, ktorí viedli, vyhrali, myslím, že kontumačne. Čiže proste sústredovala sa na to obrovský záujem aj politikov a 20 by som bol na scénu. Dá sa povedať, že to